či sa... Dobre, dobre. Aj, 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 tak to bude 15. Tak oni tu nebyli, ne? Po tretej, dobre? Ja, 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 Bože, ešte ten, čo zranil, ten Meško, My sme boli tie dievnické, čo ranili s našim ľuďom, to zranil Meško. Na semeniu. Thank you.
dali, že by oni sme tam boli, že by boli čo bolo. Máme, majú voľno, dali voľno, ako že šetra na predposledný zápas. Ale toto hovorí, že pán kto dostane taký odznak, ale takíto ľudia, čo vôbec nie sú evidovaní, tak čo je 40 rokov na svete, alebo Thank you.
Pôjdeš do areálu, ne ako na oné výhrisku, ale pre výhrisku. Pôjdeš do toho areálu, že tam je to výroky. Ale je to tam... Počul som tam, že to... Že to... Že tam majú výto. To vám bude na... Amen. Dobre, áno, a tak práve to je všetko dobré, Ale nevedia, kde budú hrať. Napíte, že ako ty vyhrávala tým kúšku. Dobre, čak my raz mali zadarmo všetko. Aby zamestnanci nechceli peniaze. To mali zadarmo peniaze. Áno, kvôli 4,5 tisíca. Áno, ja to Ale ja to nie, aby sme áno, aby sme to spíš, áno, áno.
Ale
Takže som došiel aut. Čo si na pohľadu, ale čo keď to môže byť?
Kde ten dákon nejde? Čo sa skráš? Robíte dákon? Prosíme ešte za nás keď dom. Čo máte na to dávali vrátali? Ale tam myslím, že koľko on nechodí patrí. Na tréning 6. Ja? 6 a môžu... A na zápas 7. Na zápas 12. To ty nedal, víš tu? A on teraz chodí, a on to sa spolu dá. A na to sa, že pôjde hrať spolu. A to sa vyhodí do roky. Rodové ty hráčo! Tak ale ja som medičar. Ale! Pani, ostaňme na hracie plochy, dobre? 16! Ja hovorím, že 24. Tam bolo odnetý a tej... Ja hovorím, že to hovorím. 17! 17! To majú, ak to má posledanú. Je to koľko je stupňa a stupňa. Na ten už čakám, už by mohol prísť. Petko vyhráva 3-2. V poslednej minúte. Uličí ty staradý Pérova. Franka! Skávajú to! Elive! Áno, len kvôli tomu žiku. Amerika! Ema! Áno, Ľuji! Poďte na svoj bol! Nie! Zadarmo to. No, to je Franka. Aha.
No čo, už si dohrala? Franka, my sa tam pretrváči. Čo? Ej, čo? Ej, to bolo strašne špatné. Ja ťa už pohodu na urobu, tak ťa už.
Nepríde. Ale máme zápas. 29.00. Ak ne, tak sobota. 29.00. Keby ho postavil, nič nepokazujem. Na to tež myslím. Myslím, že to bude čo. Nikom zoberiem. Hrajú nejaký... Svetý Peter. Dopredu, hrajte! Ale komá!
nejaká loptica. Real Madrid do toho. Je to tu na debate. No áno, ale Ja sú tam koma.
Thank you.
A druhé stroje hráči sú 12, Juraj Jakubov. Čo si ty taký háklivý? Čo? Jednoznačne išiel po ňom a ten neurobil nič a dávod. Si nevidel? Ideš to napomínať ľudí? Kúpaj, ty? Vieš aj hodiny? Ale... Ale ja si nebudem nikomu uvádzať, ale trošku tak si sám si človek urobil trošku hore. Ja som najstarý. Staraj Michalská rána. Staraj Michalská rána. To si dávam rána. Ja neviem, že to To je ono, pekne.
Keď je tak, prejste. Už ťa poďte tam ide. Už ťa poďte tam ide. Také sa otočí a zde. Na zem. Ale mal pravdu. On si myslel, že si obyvedl. Že si obyvedl. Že si ho obyvedl prvého. Zabiel mal pravdu. Ja som ho občas. Kúpa to na kore. Dajka. Zastali malom oblaku. Poďme už gól, chceme vidieť. Preto som mal utekal očas. Keby ho mal dodať. Ja,
Môžem pomôliť. Poďme už tam na bránu. Dobre, to je
Jak sa to hovorí, Jožko,
ešte budeme dlho si pamätať. Áno, no, tak je to nemožné posedieť sa aj raz za čas sa to môže. Aj pokoj. A to je pôjde, že ho vidíte. Ja to nechýho. Ne, ale rozumieš, že nemali to Ale kľúč!
Výborne! Výborná lopta! Ešte jedno. Výpal! Výpal! To bola výpalná, to bola náhraná.
Ešte, Maťo, ešte! Hej! Bože, skopne ťa! Ježi, bože. A znova išiel na faul. Poďme natiahnuť to. Jaký rozmáv? Peter, Peter pôjde. Belo. Hovorím, že ide. Pak mám nejaký chvartý dres. Thank you.
Magnička, čo urobíš? Ocho
Offside. Tak sa na vás zamerali. Dušanov, si nezvykaj. Človeče, aj tebe prajú všetko dobre. Ja si to nezvykaj. Ja si sa uhodl, lebo on bol staviť, on bol vlastne. Ale zvládol to bravúrne. Áno. Bolo vidieť. Ten grík tam ešte je. Na tým bolky. Vidíš? Hey!
Ukáž na prstoch. Ale v novej sezóne musíte nejakých hráčov, však nemôžeme tam budeme mať jedného nejakých chlapcov. Pusta končí, nebudú tu sezónu. Výborná! Ešte raz peť! Ďakujeme za vás, ktorý je pekný zvyšok vedel trajem. Thank you for your amazing support and love of our music. Thanks everyone for sharing, streaming, and listening to our music. Thank you for your amazing support.